Sledujete školské vysielanie TV Lúčik. Už tradičnú pyžamovú party sme ako správna banda, kde na úvod poriadne roztočili. Počas nášho spevu a tanca sa škola otliasala v základoch. V telocvični sa ozýval jeden hit za druhým. Potom prišli na rad rôzne hry a súťaže. V predstávkach nás nebolo ťažké roztancovať. Veď sa pozrite. Do tanca sme stiahli aj pani učiteľky a vychovateľky. Po dobrom tanci sme súťažili. Máte doma domček bielý, nemá okien, nemá dverí. To chce z neho von, musí zbúrať dom. Ako máme správne súťažiť, nám ukázala pani vychovávateľka. Ale potom to už pre nás bola hračka. Hop, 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 hop.
ideš ty, bežkaj pomedzi tie červené a modré. Budú z vás čašníci, super! Amen. Čo sa ti páčilo na pyžamovej party? Páčilo sa mi to, že sme tancovali. Tlačili sme kočeriky a hrali sme sochy. Čo si si na dnešnú party pripravila? Ja som si pripravila pyžamo a hračku. Mne sa táto party páčila veľmi a doniesla som si jednorožca. A ty? Mne sa páčila táto party veľmi a ja som si priniesla mačku, ktorú nazývam Leona. Super akciu sme ukončili ako inak tancom. Alžová, Karin Zubková, Simona Lazurová a Natália Martineková.